Peťko Kováč je našim hosťom. Pekný dobrý, vítajte. Deň, vy ste úžasní, vy ste priniesli toľko zaujímavých vecí, ale hlavne informácií. Ideme sa rozprávať o tom, čo treba v marci zasadiť a naozaj veľmi veľa príjemných vecí má. Peter, ja možno dám len takú základnú otázku. Je v súčasnosti, máme koniec februára, je pôda na to naozaj v marci nachystaná, aby sme sa do tohto všetkého pustili? Tak najmä nám už konečne prší. Každý záhradkár na toto naozaj čakal, pretože nám prší zlato z neba. A áno, v marci by už tá pôda mohla byť nachystaná, pretože sme si ju porilovali alebo teda nejakým spôsobom spracovali. A ak máme nejaké skleníky, foliovníky, určite už je aj teraz čas na výsev nejakého proste šalátu, nejakých redkvičiek, petrželenu, mrkvy, pretože to tam môžeme mať skôr a skôr to môže pekne spapať a máme mať veľa vitamínov. Čiže naozaj pôda je na to pripravená v marci. Dobre, ale náš región je fajn, ale sú regióny, ktoré sú studenšie, aj keď, ako dobre vieme, otepľuje sa aj naše Slovensko. Už ste naznačili, že tam sa môže začať makať v tých foliovníkoch, respektíve v skleníkoch. Áno, severnejšie okresy, naozaj už len asi teraz v tých skleníkoch a foliovníkoch, vonku by som to ešte neodporúčal. Ale ak má niekto napríklad nejaké pareniska alebo podobne, tak tam už by som určite z týchto spomínaných druhov niečo vysadil, vysial, pretože urobíme si aspoň radosť tej záhrade. Robíme nejaké chyby? Teda vy, záhradkári, robíme nejaké chyby pri tom, keď ideme v marci niečo sadiť? Najčastejšia chyba býva tak, že nedodržujeme ako keby nejaké tie osevné postupy, že dávame napríklad zemiaky, dávame tam, kde sme už pestovali zemiaky, inak tam sú potom druhotovce, čiže to je veľmi dobrá rada. Ak máte niekto problém s druhotovcami, v takýchto zemiakoch, to sú vlastne také ako keby dierky a potom to tak nahníva. Toto sú vlastne výsadové zemiaky, tak tam odporúčujem tie zemiaky nemať na tej istej strane, kde sme ich mali, odkiaľ sme ich dali. Aby sme používali nejakú, možno ešte nejaký hrách ešte predtým. Najmä dobre ide vlastne po zemiakoch napríklad dať hrách, lebo hrách robí tie huskotvorné baktérie, to je prírodný dusík a ten nám vlastne spôsobí to, že čo tam potom nasadíme, tak nám bude krásne rásť. Čiže najmä ten osevný postup nejaký dodržiavať. Poďme k tým druhom zeleniny, teda, ktoré vysádzať v marci. Držíte zemiak, už ste nás naučili, že nedajte to do tej hriadky, kde bol teda pred rokom, dajte to do novej a teraz poďme k tým jednotlivým zeleninám, čo je dobré. Veľmi dobré je v marci určite vysiať hrách, pretože čím ho skôršie vysejete, aj keby že tá pôda není až tak dobre pripravená, hrách nemusí mať úplne dokonalú tú pôdu, tú štruktúru. Vysejete to zhruba od seba, dajme tomu 15 cm tam, kde budete, alebo 20 tam, kde budete chodiť, aby ten hrách pekne potom vám zahustil a nebude tam toľko tej buriny. Potom je tam ešte mrkva, je tam petržlen, sú tu vlastne cibulky, ktoré máme, dokonca máme bielu, žltú aj červenú. Tam len odporúčam dávať... Sekundu, hneď to ukážeme, lebo toto teraz sme pri cibuliake, a cibulia ako také, toto je cibula biela, cibula žltá, cibula červená. Áno. Veľmi dobré je ešte pred cibulou pripraviť tú pôdu tak, aby to bola drobnohrúbkovitá štruktúra a cibulu sadíme aspoň zhruba tých 5 cm dole. A odporúčam znova záhradkárom používajte aj substrát, ak máte nejaký kompost, pretože je to veľmi dobré, že tam dáte vlastne po tie rastliny pod zeleninu určite nejakú organickú hmotu. Ak môžete dať aj minerálne hnojivo, ale toto je prírodné, ktoré tam zapracujete. Dokonca, ak ste mali trávnik a máte tú mačinu z toho, že ste to tam aspoň dali predtým, pred orbou, je to veľmi vhodné, lebo obohatíte tú pôdu a tá úroda bude násobne vyššia ako bez toho. Takže naozaj tie komposty, aj tie substráty. Potom ďalšou takou zeleninou môžeme dať aj tie napríklad šaláty, môžeme to na priamy výsev, dokonca si môžeme vysiať aj kvety, nejaké tagetesky, ktoré vlastne bude nám ako keby robiť tú symbiózu s tou zeleninou, že oni ako keby trošku nie že voňajú, ale zapáchajú tým škodcom. Čiže potom nebudeme mať tých škodcov na tých rastlinkách. Jahody toto sú, nie? Čo toto áno, je? jahody. Jahody, vlastne táto celá sadba, keď jahodu teraz ju vyťahnem, tak táto bola vlastne sadená pred 2 týždňami z Frigo sadenice. To bola taká chladená sadba. Pozrite sa, aká krásna sadenička pripravená teraz už na výsadbu v marci. Už nám to ani neomrzne. Ak by tam boli nejaké kvety, treba tam dať nejakú fóliu. A čo, tí zmrzli vôbec neprídu už ako? To je dohodnuté? Určite prídu, ale zase máme nejaké špeciálne nástroje na to, aby sme si uchránili tú pôdu. A najmä s tou cibulou, mrkvou, nejakými jahodami, cibulovinami
tie mrazy nám tam neuškodia. Perfektné. Jahodky to sa naozaj za 2 týždne takéto krásne? Áno. Veľmi sa z toho teším. A dokonca potom, ak nasadíte sa aj takúto krásnu jahodu, tak zhruba za mesiac a pol máte krásne jahody. Ešte z takejto malej sadeničky. Áno, od vás, vám verím všetko, pretože vy ste naozaj odborník a okolo vás všetko krásne rozkvitá. Dostaňme sa k tým stromom, pretože ste priniesli niekoľko ovocných stromov, tak poďme k tým radám, čo sa týka stromov. Áno, v marec je úplne ideálny čas na sadenie vlastne takýchto ovocných stromčekov, ktoré tu máme v kontajneroch, aj prostokorené. Ak nám aj takto krásne zakvitne, toto sme si dali len prirýchliť pre ukážku, tak naozaj tie kvety treba zakryť, lebo tieto nám vedia zmrznúť. Áno? Prepáčte, záhradkári poznajú termín prirýchliť. My, nezáhradkári, iba začínajúci. Prirýchliť znamená, že čo ste ho... Vyhriali ste to viacej, dali ste to k teplu. Čo to znamená? Napríklad táto krásna broskyňa, zakrslá, je v črepníku, tak som mu premiestnil do tepla. To znamená, že som jej prirýchlil ako tú vegetáciu. Jasne, tak už sa rozumiem, ďakujem. A teraz sme ju vlastne dali len von, ale pozor, takto krásne to môžeme mať aj nadekorované, ale ak to dáme von, aby nám ešte marci nejaký mrázik bol, treba tú rastlinku len zaťahnuť dovnútra. Dobre. Základ je pri ovocných stromčekoch, aby sme používali znova nejakú, dobre vykopali jamu a oporu používať, pretože ten stromček sa nám vie vychýliť. Akýkoľvek ovocný strom marci môžeme sadiť. A akýkoľvek strom takýto malý potrebuje mať tú paličku pri sebe? Áno, pretože na Slovensku naozaj veľmi veľa fúka. Nepoznám oblasť, ktoré by nefúkalo, teda ak by ste poznali, budem rád. Napíšte nám. Nech nám napíšu. A naozaj len tejto malá broskynka nepotrebuje, ale každý ovocný strom, aspoň ten prvé 3 roky, jak tu máme tie malé deti v škôlke, vychovávame, tak musíme vychovávať tie ovocné stromčeky, že naozaj tú oporu tam potrebujeme. To, čo ste priniesli ešte vpredu, a to, na čo sa teraz pozerajú naši diváci, to je hruška. Áno. Tam je ďalšia hruška, ste mi povedali. A potom máme ešte aj ďalšiu broskyňu, ktorá je naozaj má veľké plody. Ale nebýva háklivá broskyňa? Broskyne ani v mraze nebývajú háklivé, pretože oni krásne nám zarodia veľmi veľa. Jediné, čo býva háklivé, je to, že oni majú také tie kučeravé listy. Záhradkári alebo laici, taká je škaredá, proste, že čo s tým bude robiť. Tak vtedy odporúčam, teraz v marci je presne ten termín, kedy sa má striekať fungicídny prípravok. Využite to, prosím vás, ak bude krásne svietiť slniečko, má sobotu. Budúci týždeň má byť, že 15 stupňov. Je to dobre teraz? Ja hovoríme o marci. V sobotu je marec. Kto nemá čo robiť, začína a sadí. Sobota, nedeľa, záhradkári zabudnú na nejaké ďalšie výlety. Jednoducho sa sadí. Je popršané, ste povedali, to znamená ideálna pôda. Teraz. A teraz sa dostávame k tomu, že zasadili sme. Na budúci týždeň sa má mimoriadne otepliť. To znamená, asi nám to pôjde rýchlejšie. Krásne nám to pôjde. Ale čo keď začne znova potom tá zima? Ak začne znova zima, ale báme sa o takej zime, že -5. To nebude. Ak nebude -5, tak sa nemusíme baviť. Ale máme znova nejakú textíliu, ktorú tu môžeme prekryť. Dobre. Ale toto, čo máme tu na ukážku, tuto by som sa vôbec nebál, že aj keď je to malá rastlinka vzídená, ako je mrkva, petržlen, cibulka, ale tie jahody, lalie, tie okrasné, že nám to bude ako keby robiť problém pri tých väčších mrazíkoch. Naozaj toto je odolné a otuží to. No. Povedali ste lalie, ešte sa musíme dostať k sekcii vlastne pekných kvetov, by som povedala. Priniesli ste viacero, tak mohli by sme možno ešte o tom povedať. Vy ste aj povedali takú pre mňa myšlienku, že pokojne tie kvietky dať aj medzi tú zeleninu, lebo že oni majú vlastný odor a ten odor nemusí byť zvieratám príjemný. To je perfektné, že vlastne oni odháňajú škodcov a my máme krásnu záhradu a na druhej strane aj lepší vzduch pre naše rastliny, hej? Áno, je to tak, že naozaj to veľmi dobre funguje. Používam to aj ja doma. Zopakujem, sú to tagetesky aksamietnice po slovensky, ktoré vlastne vysievame. Toto sú nie tie rastlinky, to sú okrasné. Toto sú okrasné. A teraz hovoríte o tých smrlavých. Áno, ale naozaj, že ich tam vysadíte, ale môžete si potom do záhradky aj takéto krásne rastliny pomedzi aj tie úžitkové nasadiť, ktoré vlastne vám tam ako keby zohrajú takú tú estetickú časť do tej záhrady, pretože naozaj gladioli, lalie, a keď ich aj vysadíme vedľa tých zemiakov, naozaj to aj veľmi pekne vyzerá v tej záhrade. Len potom pozor, veľmi veľa záhradkárov alebo laikov si mýli, že teraz nevysádzame tulipány, nesadíme narcisy, to sa sadí na jeseň, ale proste naozaj gladioli, lalie, to je taký typický ten krásny tulipány už máme vykvitnuté, čo sme nasadili, čo poviete? V črepníkoch, áno. Ešte vás nepustím, pretože samostatnou kategóriou pre nás, ktorí možno nie sme až takí veľkí záhradkári, ale máme balkóny, tak si radi dávame bylinky. Áno. A rôzne bylinky. A teraz ja sa pýtam, je aj marec čas na to, aby som začala pokúšať čerta s nejakými bylinkami, alebo je to, čaká sa na zmrzlých, alebo ako to funguje? Kto vnútri si
každá domácnosť vnútri si môžu tieto bylinky dovnútra, to znamená, nemám ich na balkóne, ale mám ich v kuchyni. Jediné, čo odporúčame naozaj, tam sa robí takisto chyba, je so substrátmi. Použiť kvalitný substrát, vysievať sa akákoľvek, dajme tomu tie šalvie, bazálky, oregano, tymián, naozaj toto sa vysievať všetko, že dá. A odporúčam taký jednu dobrú radu, že ak máme tento substrát, tak dať to proste do trúby, trošku ako keby zapiec, tie choroboplodné zárodky tam všetky ako keby spečujú. Je to aj taká zaujímavá vôňa doma, ale proste tento substrát potom vyťahneme, necháme ho ako chvíľu odstáť a potom do toho vysievame tieto semiačka, pretože oni sú háklivé na hubovité choroby po vzídení. Dobre. Keď ešte si hovoríte o substrátoch, to znamená, že teraz prídeme do záhradníctva a tam nám vysvetlia, že toto je optimálny substrát práve na marcové zasadenie, toto je vhodné. Sú tam odborníci, ktorí nám vyberú, s týmto narábajte, toto vám urobí dobre. Áno, a treba si dávať pozor na to, aby ten substrát nebol vlhký, aby nebol premočený, aby to bol vláčný a najlepšie používa sa tam ešte perlit, aby to celé ako keby odľahčil a naozaj na tie substráty treba dávať pozor a treba byť taký ako keby, že dobrý substrát sa znamená dobrý výsledok. Takže naozaj v tých substrátoch sa skrýva tá sila, ktorú tá rastlinka dostane. Dobre. Je ešte niečo, na čo sme zabudli? Myslím, že ja som už nadšená. Už len chuť. Ja viem, čo mám robiť vďaka vám. Áno, chuť na čo? Áno. Prácu. Chuť na prácu, na zahradničenie a nezabudnúť. Veľmi dlhého veku sa dožívajú tí, ktorí majú tú záhradku. Takže kto zahradničí, tak naozaj... Tak život mu fiči. No áno, takže toto je super. To si dajme ako slogan. Áno, prosím si 50% potom zo zisku. V každom prípade, Peťo, veľmi pekne ďakujem. Ja nemám často príležitosť sa s vami takto rozprávať, ale keď sa s vami rozprávam, vždy mám chuť kúpiť si záhradku a venovať sa tomu. Takže ďakujem vám a verím, že ste nadchli aj našich ostatných divákov. Ďakujem pekne. A nech sa všetkým darí.